V tomto podcaste budete počuť. My väčšinou, netvrdím, že vždy a všade, ale väčšinou chybu vnímame ako zlyhanie. V tom vyspelom, povedzme, západnom svete tú chybu vnímajú ako, ako skúsenosť. Moje meno je Peťo Magursky. Vitajte pri počúvaní GSA podcastu. Novinky v agentúre. Aktuálne novinky sa týkajú našich mládežníckých reprezentačných výberov. Slovenská reprezentácia do 16 rokov odohrala pred blížiacim sa turnajom štyroch krajín dva prípravné zápasy proti rovesníkom z Česka. V týme Slovenska sme mali trojicu našich hráčov. Michala Liščinského, Dária Laša a Adama Horváta. Chalaní sme na vás hrdí a držíme palce v ďalších zápasoch. Rovno ideme o kategóriu vyššie. Slovenská reprezentácia do 17 rokov odohrala dva prípravné zápasy proti rovesníkom z Česka. Aj v kategórii U17 máme našich hráčov, a to bratov Samuela a Adama Barcíka. Slovenská hokejová reprezentácia do 18 rokov má za sebou famózny šampionát na domácich majstrovstvách sveta U18. V týme Ivana Peneša nechýbali ani naši dvaja hráči, Peter Repčík a Dávid Natný. Peter Repčík, ktorý bol kapitánom výberu do 18 rokov, nazbieral na turnaji v 5 zápasoch 6 bodov za 3 góly a 3 asistencie. Obranca david Napný nazbieral v 5 zápasoch 1 gól a 7 plusových bodov. Kalani, gratulujeme k víťazstvu na šampionáte a k postupu medzi elitu. Pravdepodobne to mali Kalani v hlavách správne upratané, ale o tom už viac v tomto podcaste. Dnes sa po čase nebudeme pozerať ani tak na fyzický rozvoj a prípravu mladých hráčov, ako na tú mentálnu stránku. Našim hosťom vo 8. epizóde GSA podcastu je známy mentálny kouč Peter Bielik. Vítajú nás. Dobrý deň, ďakujem Peťo za privítanie. Pozdravujem. Ja keď som si pozrel niektoré tvoje rozhovory, tak väčšina z nich začína tým, že mentálny coach, že to je taká netradičná práca, že poďme vysvetliť, čo to je. Ale myslím si, že už sme v bode, keď mnohí to registrujú, že je to súčasť tej prípravy a nie len športovcov. Poďme to trošku posunúť ďalej. Kedy sa vám preťali cesty s hokejom? Že ty si bol najprv psychológ, ale no. potom prišiel ten bod, že sa začal venovať športovcom. Ja som, ja som celý život športoval, tak kedy som hrával hokej, a potom som hral tenis a keď som zistil, že už majster Slovenska nebudem, pretože som začal veľmi neskoro s tenisom, tak som sa dal na trénerskú drahu, čo ma veľmi bavilo a náplňalo. Po vysokej škole som to dokonca istý čas robil profesionálne. No a keď som, keď som potom som neskôr robil psychológa, ale stále som sa popri zamestnaní venoval tenistom a sa celé tie roky som videl, ako je tá hlava dôležitá vo výkone športovca a stále som mal taký nejaký pocit, že toto je presne to, čomu by som sa chcel venovať, pretože je to šport, ktorým ktorý mám veľmi rád a tá psychológia, ktorú mám tiež veľmi rád, tak som si povedal, že je to úplne ideálne sklbenie, že kto inak nie ja, by mohol v tomto smere pomáhať športovcom, trénerom alebo aj vôbec aj ľuďom okolo športu. Takže takýmto spôsobom vzniklo to spojenie, že, že ja a, a, a psychická mentálna príprava v športe. A sú tí športovci trošku odlišní v, tej, v tom nejakom mentálnom nastavení? V porovnaní, ja neviem, či to nazývať, že bežní smrteľníci a športovci, ale, ale teda tí, čo sa venujú športu dennodenne, či majú také trošku iné mentálne nastavenie? Ťažko povedať, lebo aj tí športovci je každý individuálne iný človek. Aj charakter alebo typ športu nejakým spôsobom profiluje mentalitu toho človeka, takže je iné, či, či napríklad ste fighter alebo ste golfista, golfista tenista alebo, alebo hokejista, tiež to má na to nejaký vplyv. Tak neviem, že či by som mohol tak nejak zodpovedne povedať, že áno, áno, toto sú iní ľudia. Skôr, skôr si myslím, že, že, sú to ľudia takí, ako aj všetci ostatní. Akurát, akurát, že čelia situáciám v rámci toho športu, s ktorými sa bežní ľudia, povedzme, nestretávajú. A tie situácie od nich vyžadujú určité vlastnosti alebo nejaký ten mentálny postoj, ktorý v tom športe rozvíja. Takže tam, tam asi je ten moment, kde, kde tí ľudia sú trošku iní ako povedzme bežná populácia ten spoločný menovateľ našich podcastov je rozvoj mladých hráčov. Tak poďme k tým mladým chalanom. Kedy už prichádza ten chalan do veku, že je vhodný, respektíve je vhodné začať pracovať aj s mentálnym kaučom? Keď špeciálne pracovať s mentálnym koučom, tak tiež by som povedal, že môže to byť individuálne, pretože deti v tom vývoji sa, sa rôznym tempom vyvíjajú, niekto je zrelší skôr, niekto neskôr, takže v takom detskom veku určite by som povedal, že asi to nejaký význam nemá, tak, takáto, takýto špecifický typ prípravy, ale už niekde možno okolo toho 12. 13. roku si myslím, že je možné už o nejakých formách spolupráce aj s mentálnym koučom uvažovať, zase záleží to aj od toho, že aká je tam ambícia v rámci tej prípravy toho dieťaťa, že, že, či je tam nejaké smerovanie na ten, na ten súťažný výkonnostný šport ale, alebo tak. Zároveň ale musím podotknúť aj na základe mojej skúsenosti, že, že aj keď sa nejedná o, o úplne výkonnostný alebo top šport, pretože je diskutabilné hovoriť o tom vo veku 12-13 rokov, že kto bude profi ale tento typ práce ponúka tým, tým mladým športovcom aj osobnostný rozvoj, aj veľkú dávku osobnostného rozvoja a veci, ktoré môžu byť užitočné aj v ich osobnom živote. Často sa hovorí, že to dieťa je taký nepopísaný biely papier. Mm -hmm. Stáva sa to, že naozaj ešte ten úplne mladý hráč vo veku 9-10 rokov vníma tie situácie a o, možno aj ten nátlak, čo sa týka zápasov a ten predzápasový stres, lepšie ako tí dospelí hráči neviem, ako akože, či lepšie, lebo každý to nejako, nejako, prežíva. V tom detskom veku výrazným spôsobom, okrem prežívania toho samotného dieťaťa, sa do jeho prežívania podpisuje aj vplyv rodičov, napríklad trénerov a rodičov, to znamená tých dospelých osôb. A pokiaľ oni fungujú, povedal by som primeraným spôsobom, tak aj miera prežívania toho dieťaťa, napríklad zápasového tlaku, nemusí podliehať ešte nejakému externému vplyvu mentálneho kouča. Ja by som to tak nejak vysvetlil, že, že, ono, ten šport aj ten zápas prináša také situácie, ktoré dieťa, okrem toho, že sa učí techniky alebo, alebo pracuje na tej fyzickej príprave, tak aj sám spontánne potrebuje so sebou pracovať a učiť sa zvládať určité typy emócií. Hej? Že nemyslím si, že hneď z ranného detstva je, je, je potrebe dieťaťu dávať nejaké návody alebo nejaké pomôcky, ako tie situácie zvládať, pretože si myslím, že sú obdobia vo vývoji toho dieťaťa, kedy musí sám, samé to dieťa a nejakým adaptívnym procesom prejsť. Cez skúsenosť. Presne tak, cez tú vlastnú prežitú skúsenosť, kedy povedzme niekedy aj zlíha, alebo že niekedy má aj strach, ktorý je väčší ako on samotný, alebo sa rozplače napríklad, alebo že chytí nervy, ľudovo povedané, alebo je niekedy agresívny v zápase, ak sa, ak sa bavíme o hokeji. Takže všetká táto zmes emócií akože k tomu ešte patrí a nemyslím si, že potrebuje nevyhnutne hneď externý e, stimul. Až, až potom teda časom, vravím, si myslím, že je, je dobré potom, potom do toho vstupovať. Takže keď sa vrátim k tomu, čo hovorí, že, že sú nepopísaná tabula, tie deti na začiatku, áno, sú nepopísaná tabula, ale myslím si, že potrebujeme vedieť, že kto, kedy a akým spôsobom potrebuje do tej tabule začať písať. Nemyslím si, že všetci a raz a hneď. Na začiatku presne si spomenul ten milostný trojuholník no, no, trener, dieťa a rodič. A v tomto trojuholníku to často nefunguje. Cítiš v tom niekedy ten koreň problémov, ktoré vznikajú? No v tomto trojuholníku uh, pramení veľa, veľa problémov. Ak sa bavíme o psychike dieťaťa a jeho prežívaní v športe, tak si myslím, že, že v tom, tento trojuholník bohužiaľ je schopný generovať veľa problémov prežívanie detí. Ono, ten podcast je zameraný pre deti a pre rodičov, tak, takže toto je vec asi, ktorú chce počuť aj ten rodič, ako pristupovať k tomu dieťaťu a na jednej strane mu ponúknuť všetko, čo chce a dať mu tie podmienky a na druhej strane možno nekafrať úplne do roboty tomu trénerovi. Preto, áno, áno. Že, že kde je tá taká stredná cesta? No hold, presne, že kde je, kde je tá hranica, alebo kde je tá zlatá stredná cesta, pretože Pracujem a komunikujem jak s trénermi, tak, tak aj s rodičmi. Ja vidím, a samozrejme aj s deťmi, takže vidím to, vidím to zo všetkých strán a v podstate každá z tých zúčastnených strán toho trojuholníka má svoj uhol pohľadu a keď sa s nimi rozprávam, tak, tak tomu rozumiem. Rozumiem aj rodičovi, ktorý hovorí o tom, že, že viete, ale keď vidím, že, že tie tréningy nie sú nejakým spôsobom primerané alebo vidím, že ten tréner sa správa neadekvátne voči deťom alebo voči môjmu dieťaťu. Samozrejme, môžeme sa baviť o tom, čo je to neadekvátne a tak. Alebo niečo podobné, alebo, alebo ešte širší pohľad rodiča je ten, ktorý si myslím, že niekedy je ešte dôležitejší ako, ako ten konkrétny. A to je to, že že ľudia vo všeobecnosti nedôverujú u nás systému, v ktorom tie deti vyrastajú, v ktorom pracujú a v ktorom sa pohybujú, pretože majú negatívnu skúsenosť. Majú negatívnu skúsenosť a tým pádom sú tak zjednodušene povedané už, už veľakrát vysadení na to, že predpokladajú, že jeho dieťaťu sa nedostane dostatočnej starostlivosti. A ten systém, alebo aj ten tréner, alebo tí tréneri niekedy nech by čokoľvek robili, keď je takto rodič už nastavený akoby spoločensky alebo sociálne, že, že nedostáva primeranú podporu to dieťa, tak čokoľvek môže ten rodič robiť, či ten tréner a ten rodič bude nespokojný. Hej? Ale rozumiem aj tým rodičom, pretože vravím, majú takú skúsenosť, mnohí bohužiaľ. Zároveň rozumiem aj trénerom, ktorí hovoria, Ťažko s tými deťmi robiť, keď, keď rodič, ja neviem, je stále prítomný, rodič do toho zasahuje, alebo proste ja ich nejakým spôsobom vediem, ale potom ten rodič si ho zoberie do auta, alebo má ho doma a proste hovorí mu diametrálne odlišné veci a tie deti sú potom z toho zmetené. A je ťažko pracovať v takých podmienkách, keď, keď necítim dôveru, he, hovorí ten tréner. Takže je ťažko... Ťažko niekedy nájsť nejaký ten stred a tieto obe strany si myslím, že, že málo spolu komunikujú. Hej, že nechcem to nejak akože viacej, viacej rozoberať, lebo to by možno bola téma na samostatný podcast. A rodičia versus tréneri a opačne. Ale myslím si, že už, už tá samotná tá pointa toho, že versus, že, že toto by sme mali odstrániť, že to by tam nemalo byť, že aby aj tréneri, aj rodičia dokázali spolu lepšie komunikovať a práve týmto podľa mňa teraz prechádzame k tomu spoločnému menovateľu tiež všetkých podcastov Bursport Agency a to je odchod do zahraničia, pretože keď tí rodičia uvažujú, čo ešte tomu dieťaťu môžem dať, tak môžem mu dať ten pohľad na to, ako sa to robí inde, ako sa rozvíjajú tí chalani v Škandinávii, ako sa rozvíjajú v Amerike. Ako sa ty pozeráš na tú možnosť mladých hráčov nabrať skúsenosť v zahraničí? Ja si myslím, že je to ďalšia akoby možnosť rozvoja toho hráča. Nemyslím si, že jediná, hej, že, že, určite nie je dobré stavať otázku takže ak sa má hráč rozvinúť, tak určite jedine, jedine v zahraničí. Ale ja si myslím, že je veľmi dobré a dôležité, pokiaľ deti a vôbec rodiny, ktoré ich zabezpečujú, majú tých možností niekoľko, že môže sa pripravať na Slovensku, môže sa pripravovať na Slovensku kdekoľvek a takisto sa môže pripravovať aj v zahraničí kdekoľvek. Takže pokiaľ je tu takáto možnosť, tak, tak ja si myslím, že je to dobré. A už dávno, už dávno, dávno, alebo myslím si, že otázka ani, tak, tak nestojí na tom, že, že ísť von znamená automaticky lepšie podmienky prípravy. Hej, že to je tiež o tom by Tomáš Búr alebo, alebo ďalší agenti hráčsky vedeli rozprávať, že, že ako to funguje, alebo aj iní ľudia z hokeja, keď sa bavíme, sme tu teraz kvôli hokejistom o hokeji, že, že je to veľmi rôznorodé, ale je to obrovská skúsenosť pre tých chalanov. Ja osobne to vnímam pozitívne, že keď sa pýtaš na to, že ako ja vidím toto, tak ja si myslím, že... Okay, že prečo nie? Máš klientov aj v zahraničí, aj zahraničných hráčov, ktorí majú tú skúsenosť, takže asi vieš aj porovnať to, čo to spraví v tom mentálnom rozvoji hráča, tá skúsenosť, keď si zažije inú výchovu ako tu na Slovensku. Určite. Je to obrovský rozdiel. Je to obrovský rozdiel už len to, že, že ten mladý človek odjede od rodiny. Veľa z nich predtým nemá takú skúsenosť, že by viac ako na jeden alebo dva týždne boli z domu preč hej, a tam sa bavíme o niekoľkých mesiacoch väčšinou mm. je, to, je to jedna sezóna. je to obrovský rozdiel potom je iné, keď je hráč v Kanade a v Amerike a je iné, keď je v Európe napríklad v Škandinávii hej, pretože ten životný štýl a fungovanie je úplne odlišné v Amerike a v Kanade oproti Európe tí chlapci majú iný typ prípravy, hej? takže zase psychicky to potrebuje nejako spracovať. Iným spôsobom sa ten hokej tam hrá, hlavne ak sa bavíme o zámori, takže to je ďalší tak, taký, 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 psychický moment. Ak sa bavíme len, len o hokeji, hej, Že, že môžem spomenúť napríklad len uh, Rastia Eliáša, hej, ktorý uh, to je brankáro 18 reprezentačný, s ktorým spolupracujem a ktorý bol teraz prvú sezónu v zámori, a on hovorí, že musel som sa naučiť inak chytať, pretože tam sa hrá inak. Asi zoberte pre toho brankára, že od malička proste nejakým spôsobom sa učí a tam z hľadiska toho, jak ten hokej sa hrá, tak musí používať iné veci. Mm. Aj z hľadiska techniky, aj mentálne nastavenie napríklad starať sa sám o seba, hej, že je jedno, či ste v Amerike alebo v Škandinávii, tak sa musíte starať sám o seba. Alebo máte bývanie v rodine, hej, tak zase prichádzajú tí chlapci do kontaktu s cudzými ľuďmi, je v cudzej rodine. A to už nehovorím samozrejme o inej reči. Hej, že jazyková bariéra, kto do akej miery tú angličtinu ovláda alebo neovláda. Takže je tam taká spústa vecí, že je to obrovský nápor na, na psychiku, tých mladých ľudí, zároveň Zároveň je to obrovská skúsenosť, ktorú tu zase nezískajú. Otvoril si inak jednu tému, ktorá síce je mimo tejto cesty, ktorú som mal naplánovanú, ale o to sa musím opýtať, pretože keď spolupra spolupracuješ aj s brankármi, aj. A oni sa hovorí, že brankári sú úplne iné osobnosti ako hráči. Je, je to pravda, že oni musia <laughs> mať úplne iné to nastavenie? Áno, vedel by som pár perličiek povedať, ale, ale to asi, asi... Nech sa páči. Nie, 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 to asi na, tak, na takomto fóre nie. Poznám fakt veľa brankárov a traduje sa v tom hokejovom prostredí, že to je taký štát v štáte, alebo že to sú iní ľudia, alebo, alebo tak. Ale potom sú chlapci, ktorí sú vyslovene takí tímoví a s tým tímom žijú a dokonca... Mm aj u tých bránkarov už neplatí z hľadiska mentality alebo psychiky to, čo možno kedysi, hej, že, že vyslovene musí byť uzavretý do seba alebo tak, že aj, aj v tej mentálnej príprave v športe je, je ten trend taký akože smerom k tej čo najväčšej autentickosti, hej. to znamená tak, jak to cítiš, tak, jak to, jak to prežívaš tak takým spôsobom aj funguj, hej. A, a tam sú tiež chlapci, ktorí Úplne normálne do tých kolektívov zapadajú, žijú s tým kolektívom. Nie, že by tí iní s ním nežili, ale sú zase viacej uzavretí. Takže ja by som to tak negeneralizoval, aj keď si myslím, že tejto nálepky sa tí sa brankári asi nezbavia už. No, no? Áno, samostatné jednotky. Jednoducho. Určite. Poďme sa trošku vrátiť teda globálne k tým mladým no. hráčom a k tvojmu prístupu k ním, k tvojej spolupráci. Keď už teda nadviažete v spoluprácu, tak aké sú tie najčastejšie problémy, ktoré riešia tí mladí hráči? Myslím si, že, myslím si, že najčastejšie, alebo najviac, čo, čo ich trápi, možno tých oblastí je niekoľko. Jedna z nich je nedostatok sebavedomia, že, že ten chalan cíti, že, že, si neverí dostatočným hmm. spôsobom. A ďalšia oblasť problémov je vyrovnávanie sa s neúspechom s neúspechom, nemyslím teraz konkrétne prehru v zápase, ale s neúspechom na individuálnej úrovni, že povedzme, nedarí sa mu v zápasoch, tak ako by si predstavoval, alebo, alebo chlapci, ktorí robili body, napríklad boli produktívni a tie body nerobia, tak, tak narážajú potom na, na obrovský problém. Čiže toto je ďalší taký okruh. Potom, sú, sú veci, ktoré napríklad súvisia so zraneniami. Alebo, alebo prežívanie, ktoré súvisí s tým, že nedostáva dostatok hracieho priestoru ten hráč, ktorý, ktorý by možno očakával, alebo by si predstavoval. Že keď to tak, si to tak premietnem, tak toto sú asi, asi také najväčšie, alebo najčastejšie situácie, ktoré riešime. A potom Možno to je u takých starších mladých hráčov. Je, je to možno ešte aj také, že, že keď robí ten výkonnostný hokej a teraz vie, že ako sú jeho rovesníci na tom a že niekto už hrá tam, niekto hrá vonku, niekto tam. A tam dochádza, dochádza k takým, k takým základným, základným a zásadným pochybnostiam, že či na to mám či vôbec na to mám. He? Pretože ako dieťa, každý žije ten sen, že bude hrať NHL, alebo že bude reprezentant. A potom, potom jak ten reálny život sa odvíja, tak, tak postupne sa to nejakým spôsobom tak utrieduje a utrasieva. A teraz, akože niektorí chlapci hrajú viac, niektorí menej, niektorá v nejakých, nazvem to, prémiových kluboch alebo krajinách, a niekto nie. Čiže tá otázka pochybnosti je ďalší okruh problémov to sú asi také dva body, ktoré by som aj chcel rozobrať a to je neúspech a to porovnávanie sa. Lebo keď má ten chalan pochybnosti, to znamená, že sa porovnáva a neviem, či sa dá od toho odstúpiť, pretože všade je hodnotený. Je hodnotený trénerom, je hodnotený rodičom, je hodnotený divákmi, je hodnotený štatistikami a jasné, že sa to potom prejaví na tom, že sa porovnáva s inými. Hľadáš s tými chalanmi aj tú cestu na to, ako sa pozerať na seba a neporovnávať sa s okolím? Áno, určite. To je taká, taká najzákladnejšia vec. Ja keď musím podotknúť, že nemôžeme celkom ignorovať tie vonkajšie prejavy porovnávania sa, hej, pretože jednak tú hlavu nedokážeš akoby oklamať, alebo môžeš ju oklamať len na chvíľu, ale raz proste tie štatistiky existujú alebo raz, ja neviem, hráš v treťom alebo štvrtom útoku a nie v prvom alebo druhom máš ice time taký, aký máš čiže tie externé veci akože tu budú, hej ale samozrejme, že ja sa v takýchto prípadoch snažím obracať pozornosť chlapcov na seba a to takým spôsobom, že vždy im hovorím, že O svojich problémoch. O <laughs> a chlapci si povedia, že no tak ten sa má horšie ako ja, ja som dobré na tom. Nechcem ich oberať o ich čas. Snažím sa aj obrácať na, na, na nich samotných a vždy im hovorím, že je dôležité vedieť sa aj porovnať sám so sebou. Uh -huh. Pretože ak človek začne mať pochybnosti je tohto typu, ktoré vyplývajú z hľadiska porovnávania sa, tak ja mu hovorím, uh -huh. že, že potrebuješ byť ešte viac aktívnejší, potrebuješ možno ešte viacej pracovať, aby si dokázal sám seba porovnávať sa takým spôsobom, že si dokážeš povedať, že kde som bol včera, kde som dnes a kde chcem byť zajtra. Niečo takýmto spôsobom, lebo tá prax športová to ukazuje, že, že keď niekto v 15 alebo 16 rokoch nehrá, nehrá neviem, slovane alebo alebo niečo podobné, tak to neznamená ešte, že nemôže byť z neho veľmi dobrý hráč, že, že, že ten rozvoj je fakt individuálny, lenže pokiaľ ten chlapec v tomto veku psychicky nám pôjde dole a ešte aj z externého prostredia dostáva sodu, tak povediac, alebo proste je hodnotený, ako si ty tomu povedal, povedal a je hodnotený negatívne, tak ten chalan začne psychicky upadať a potrebuje nejaký nástroj na to, aby sa dokázal oslobodiť od tohto, a zamerať sa na to, čo, čo mu pomôže. Tu nejde o to, aby som tým chlapcom dával rúžové okuliare a presviečal ich asi number one, asi najlepší na svete alebo niečo podobné. Nie, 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 vôbec nie, ale snažím sa im dať nástroj, ktorý im reálne pomôže v tom, že ak bude viac na sebe pracovať, tak bude sa zlepšovať, bude sa môcť aj sám porovnať, sám so sebou a bude mať z toho lepší pocit. Ale že bude existovať aj nejaké externé porovnanie alebo externé hodnotenie, áno, je to, ako hovorí Američania, part of the game. A musí s tým počítať, že je to takto. Ale ak sa aj v hokeji chce presadiť, tak jednoducho musí byť dostatočne silný na to, aby to dokázal nejakej miere zvládnuť. Ale, ale tie veci, o ktorých som hovoril, mu v tom výrazne môžu pomôcť. Čiže odpoveď je porovnávanie áno, ale porovnávať sa so sebou v perspektíve času. Áno, primárne, primárne porovnávať sa so sebou a v perspektíve času. A to platí vo všetkých oblastiach ľudskej činnosti a toto je to, čo hovoril som na začiatku, že tieto veci tým mladým ľuďom môžu pomôcť aj do života. Pretože toto platí aj v iných oblastiach života, aj ty robíš nejakú svoju prácu. A takisto by si sa mohol pozerať na, na, na iných ľudí, ktorí, ktorí robia tento typ práce a ktorí sú v LA alebo ja neviem čo a tak ďalej. Ale potrebuješ sa pozerať na seba a povedať si OK, kde som bol pred rokom a kde som dnes. Čo som robil pred rokom, čo som pred rokom vedel a čo viem dnes a čo robím dnes. A čo chcem povedzme robiť o rok a kde chcem byť o rok a čo potrebujem urobiť preto, aby som tam o rok bol. Toto funguje všade a funguje to samozrejme aj v hokeji. Porovnávanie máme očkrtnuté. Ten druhý <laughs> bod bol neúspech. Tam som sa stretol často aj s názorom, že ja neviem, v Amerike, keď zoberieme to zámorie, tak tam sa chyba neberie až tak ako chyba, ale skôr ako cesta, na ktorej sa ten hráč učí. Jednoducho, keď 5 krát spraví chybu, tak OK, spravíš ju 5 krát a na 6 krát ti to vyjde a naučíš sa to. No, no. O, no, no. Pracuješ aj takto s tými chalanmi, aby sa pozerali inak na tú chybu a na ten, dajme tomu, neúspech? Určite, určite. To je, v tomto je to moje myslenie, alebo môj typ práce iný, od povedzme toho, toho štandardného, aký je v našich podmienkach, že keď si hovoril aj o tom hodnotení, tak s tým súvisí, ako sa aj pozeráme na chyby. Hej, že, že my väčšinou, netvrdím, že vždy a všade, ale väčšinou chybu vnímame ako zlyhanie. V tom vyspelom, povedzme, západnom svete, tú chybu vnímajú ako, ako skúsenosť. Vrátim sa k, tej, k tým, k tým chybám a k tomu, čo si hovoril a musím podotknúť, že som svetkami aj opačného extrému, kedy, kedy potom, keď to niekto preženie, ja neviem, akým štýlom by som to nazval, tak stratí akúkoľvek seba reflexiu. Hej? A to tiež nie je dobré. Takže to je aj pre poslucháčov tak také, že, že nehovorím o tom, že stratiť seba reflexiu a byť mimo reality, ale vrátim sa k tomu, že, že robiť chyby je naozaj prirodzenou súčasťou a tej, toho športového života. Je zaujímavé, že tento fakt nikto nikdy nepopiera. Hej. Nepopierajú ho ani tréneri, aj tréner každý povie, Samozrejme, veď, veď kto hrá, tak robí aj chyby. Aj rodič povie, samozrejme, veď ja som rád, že hrá a chyby patria k tomu. Ale to už ako na ne reaguje to okolie na tie chyby, tak to už je druhá vec. A toto je, toto je ten, ten kameň úrazu. A toto je v tom svete, o ktorom som hovoril, je iné. Že, že tam aj to, že hovoria, že chyba je súčasťou procesu učenia sa, tak oni to aj akceptujú. Aj vnútorne to akceptujú a tak sa na, tých, na tie deti a na tých mladých ľudí aj pozerajú. Tam sa rodí to, že, že ten človek, mladý, keď aj tie chyby robí, tak nemá pochybnosti o sebe, že, že by nebol dobrý. Že by nebol dobrý a, a u nás ich má. A potom je veľmi ťažké rozvíjať seba vedomie alebo seba dôveru, keď ten človek má úplne principiálnu pochybnosť o sebe. A tá sa rodí práve v tom, že niekto poukazuje na, na tie chyby. Ja využijem tú príležitosť a hovorím to mnohokrát aj mojim klientom, že pamätám si na rozhovor s Kregom Remsim po majstrovstvách sveta na Slovensku, kde sme nepostúpili do štvrťfinále. Tam sme prehrali zápas s Nemcami, myslím, že posledný zápas skupiny, kedy nám stačila remíza. A my sme ešte asi dve minúty pred koncom, myslím, viedli o gól. Dostali sme gól na asi 2-2, neviem. A potom v útočnom pásme, asi minútu pred koncom, Martin Marinčin ako obránca robil kľúčku na modrej čiare nemecký útočník mu vypichol puch a spravili prečíslenie 2 na 1 a myslím, že Dreyse to vtedy skoroval a, a Nemci vyhrali a vtedy sa znesla veľká voľna kritiky na Martina Marinčina, že ako môže obránca posledný takéto niečo urobiť. Vznesla sa voľna kritiky na trénera, že, že neviem, mali tam byť iní hráči na ten záver, alebo a tak ďalej a tak ďalej. No a neviem, myslím, že Boris Valabek, to s ním ten rozhovor robil Pýtal sa ho na tento inkriminovaný moment. A Craig Ramsey vtedy povedal, že, že viete, Martin Marinčin patril medzi našich najlepších hráčov na šampionáte. Urobil proste veľmi veľa dobrého. A ja ako tréner už 20 rokov som nepovedal žiadnemu obrancovi, že nesmie robiť kľúčku na modrej. Je pravda, že som ani nepovedal, že ju má robiť, ale 20 rokov som nepovedal, že ju nesmie robiť. Proste je to na rozhodnutí toho hráča, a tam bolo krásne vidno, že my sme v tak dôležitom zápase kvôli tejto chybe, bola to chyba, áno, nepostúpili zo skupiny, ale tam bolo vidno tú ukážku toho, čo som pomenoval predtým, že keď oni deklarujú, že chyba je súčasťou hry, tak sa tak aj správajú. Tak to tak aj dávajú do života na rozdiel od nás. A ten Ramsey presne toto ukázal, že je konzistentný v tom, vývoji a v tom učení a v tom prístupe k tým hráčom, že bez ohľadu na to, kto si, aký hráč, bez ohľadu na to, aký je to zápas, v akej fáze a o čo ide. Toto, toto je taká, také posolstvo toho celého, že si myslím, že, že ak hovoríme o tom, že chyby sú súčasťou učenia sa, tak prosím vás, fakt sa učme a nehodnoďme. 5 hokejových naj. Ideme k záverečnej rubrike, ktorá sa volá Tvojich 5 hokejových naj. A prvá z je najväčšia chyba, ktorú mladí hráči robia a často o nej nevedia. To je zaujímavé. No, z môjho pohľadu, teda toho, toho psychologické, psychologického, by som povedal, že, že často, často sa vrtajú vo veciach, ktoré vracajú sa k veciam, ktoré im nevyšli. Ktoré, pokazili, či to bola prihrávka, či to bol nevydarený zápas alebo nepremenená šanca. Veľa hráčov má tendenciu sa k tomu vrácať, ja tomu hovorím, ta, že vrtať sa v tom. A bez toho, že by si uvedomovali, aký veľký negatívny dopad to má na ich, na ich ďalšie prežívanie, na ich sebavedomie a vôbec na ich mentalitu. A to asi platí aj mimo športu a mimo hokeja. Je na to nejaký recept, ako sa nevracať k myšlienkam, ktoré sa vynárajú? Potrebujem vedieť, že áno, tento zápas mi nevyšiel. Alebo pracovná záležitosť, napríklad, ak, ak, sa pohybujeme mimo športu. A potrebujem vedieť, že, že z akého dôvodu mi to nevyšlo. Ale... Ale... A čo možno urobiť na budúce, aby to, povedzme, sa nezopakovalo. Ale tým by to malo všetko skončiť. Uh -huh. Tým by to malo všetko skončiť, pretože ako náhle viac sa k tomu ďalej dozadu vraciame, tak už len rozvíjame pocity, ktoré nie sú príjemné. Vždy, vždy si treba uvedomiť, že, že kde je ten potenciál toho učenia sa z tej chyby. A vy keď si uvedomíte, že z dôsledku čoho som to nespravil dobre a čo, to, prečom, alebo čo na budúce môžem urobiť inak, tak ste v rovine potenciálu učenia sa z tej chyby a je to v poriadku. Ale ako náhle sa k tomu začnete vrácať, tak už tam, tak už tam začnú náskakovať také veci. No a minulo mi to tiež nevyšlo a toto mi už nevyšlo asi desiatýkrát, potom už prejdete k tomu, nikdy mi toto nevidie a nikdy sa mi toto nepovedalo a vždy to takto dopadne a až nakoniec vo finále z toho vidie, no ja som úplný bobec a neschopný. Tu už nie je potenciál učenia sa. Takže vrátim sa k tvojej otázke, aký je na to recept. Recept je na to ten, že... Pouč sa z tej chyby a potom sa sústreť a venuj sa tomu, to čo, to čo práve robíš alebo to, čo potrebuješ robiť. Pretože keď niekto takto rozmýšľa, tak vlastne nedokáže sa adekvátne a efektívne venovať tomu, čo je v ten daný moment dôležité. Tá minulá chyba alebo tá minulá skúsenosť, ten daný moment už dôležitá dávno nie je. Najčastejšia otázka, ktorú položíš hráčovi na prvom stretnutí ako sa máš. No ak sa má super, tak asi nejde k tebe. Hej, hej, hej. Ale je to taká otvorená otázka a tam zistím, ale nikdy nezabudnem na jedného chalana a občas sa mi to stalo fakt len vynimočne, že som onemel, že prišiel chalan a si sadol a hovorí a vy sa ako máte? Takže otočil garde, otočil úplne garde a ja som zostal taký, že tak ne, ne, asi, do, ne, neviem, dobre, že úplne som nevedel, kde je sever. Chalan mal asi, ja neviem, 13 rokov, alebo, alebo tak vtedy. No. Takže neviem, asi tak, že ako sa máš, alebo povedz mi niečo o sebe, čo robíš a tak. Najzábavnejší hokejista, s ktorým si spolupracoval? Hokejisti sú vôbec veľmi zábavná banda, by som to povedal, že že ani, ani neviem, že, že, kto tak nejak môžem, môžem, vychádzať tak akurát z posledných 7, minulo som to počítal, neviem, asi 7, ak nie 8 sezón som strávil s banskobistrickými hokejistami, s baranmi. Takže tam sa vystredalo niekoľko veselých týpkov a, a, niektorí boli, boli aj, aj stálice. Takže neviem, ale veľmi, veľmi rád uh, spomínam na Češa napríklad. Keď a... si začal Banské Bystrica, tak chcel som nadhodiť, že Matej Češík, ale pravím, <laughs> že či k nemu prídeš ty. <laughs> určite, určite uh, Matej Češík. Teraz spomíname na Braňa Kupku, a ktor, ktorý tu bol teraz hral za posledné dve sezóny a viac, viac chlapcov, akože ktorí dokázali dať dobrú prihrávku v tej šatni a veľmi dobre zasmečovať, ako my tomu hovoríme. Čiže máte aj mistr binčešík. <laughs> Určite. Naopak, najtvrdší oriešok? V akom smere? V tom, že v nejakom tom probléme, ktorý ste išli mm. riešiť, bol zaťatý a jednoducho nešlo to cez tú cestu, ktorú si ty naučený. A bola to možno aj výzva pre teba, prelusknúť takýto orech? Asi hej, akože sú aj takí, ale toto by som asi konkrétne nemenoval. Že, že, že toto asi nie. OK. Banska Bystrica? <laughs> Áno, aj. Dobre. Áno, aj. Najpamätnejší moment v kariére? Historicky prvý titul s Banskou Bystricou. To mi asi zostane navždy v pamäti, aj keď odno, po ňom boli potom ďalšie dva tituly. Ten tretí, povedzme, a víťazstvo v 7 zápase v Trenčine. Takisto ako hovoria Američania, impressive, že bolo, bolo to neuveriteľné a hlavne vzhľadom na to, ako sa tá séria vyvíjala, že sme viedli vo finále 3 na zápasy a zrazu bolo 3-3 a my sme ten 7. zápas v Trenčine zvládli. Takže tento moment tiež, ale ten prvý titul to bolo fakt niečo fantastické, pretože dve sezóny predtým sme prehrali vo finále. Prehrať vo finále je, je veľmi bolestivé. My sme to zažili dvakrát po sebe a do tretice to vyšlo, takže, takže, určite toto. A potom aj skúsenosť so slovenskými reprezentačnými týmami hokejovými, akože takisto, ale tam, tam nejaký moment. Víťazstvo chlapcov juniorov 20 a v Kanade bronzové medaily na majstrovstvách sveta, ako určite, určite aj to. Vyhrávať 3-0 v sérii, potom byť v pozícii 3-3 a hrať na superovom klzisku, to bola asi výzva aj pre teba, rozprávať sa v tom čase s tými chalanmi. Bola to veľmi náročná skúška aj pre mňa. Ono nebolo to len o tej, o tej, príprave na samotný rozhodujúci 7. zápas, ale aj to, celá tá situácia, ako sa začala odvíjať, že my sme, v my sem, sem, semifinále, myslím, že 4 zápasy v rade vyhrali a potom sme tri zápasy v rade vyhrali vo finále, čiže v play máte sedem zápasov v rade výťazných, ste proste na vlne a ste neporaziteľní. A naozaj že chalani tak hrali a proste tak sa cítili aj všetko. Zrazu prehráte 3 teda jeden zápas je 3 potom druhý 3 a 3, 3 A pre mňa to bolo veľmi ťažké už v tomto období, kedy sa, sa ten kontext začína lámať, začína sa meniť. Hej. že keď prehráte prvý zápas, tak si poviete, nevadí, veď nedá sa vyhrať na 4-0, tak je to v poriadku. Ale už keď prehráte druhý a ste v tej atmosfére, tak už je to také, no a keď prehráte tretí v rade, tak už je to fakt, že dosť zlé. To nehovorím o tých, o tých vonkajších vplyvoch, hej. že tam, tam vtedy veľa ľudí sa aj odklonilo od mužstva a Neviem, neviem, či vôbec bol, bol, bolo len veľmi málo ľudí, ktorí tej Bystrici verili vtedy. Ja si pamätám, že po tom prehratom 6. zápase Mišo Hanz už mi posielal sms -ku. on bol vtedy v Chicagu s rodinou a kedy, kedy sa ma pýtal na môj názor, ako ja to vidím a kedy v podstate tú debatu sme uzavreli tým, že on zažil takéto sérii Van NHL a že je, to, že je to OK a že je to 50 na 50 to je rozdiel tej mentality, mm. hej? že kde, kde tu ľudia už, už proste panikárili a obrazne povedané kopali do tých chlapcov, tak človek, ktorý si prešiel rôznymi takýmito situáciami, tak, tak vám vyjadri podporu a povie, že je to 50 na 50 a, a, stále to môže byť dobre. Toto bola veľká skúška aj pre mňa. Mm. Ako, ako s chalánmi komunikovať, s Vladom Orsagom sme sa o tom, o tom veľa rozprávali. Tam nemáte totiž to veľa času to už sa hrá obdeň. He. Čiže hmm. tí chalani, chalani, sa vyspia, potrebujú zregenerovať, máte v hlave mix emócií, bolí vás celé telo, a kopa chalanov je zranených a hrá zo seba za pre a tak ďalej a idete na štadión supera. A kde to bolo vypredané prakticky hneď za pol hodinu a tí ľudia mali všetko pripravené na oslavy titulu v Trenčine, takže to bolo bola veľká skúsenosť, ale stála, stála, za to. Teraz som sa spomenul aj teda na, na Otasikoru. Hej. Otosikora mi posielal tú SMS-ku po, po tom šiestom prehratom zápase. To bývalý, bývalý, GM slovenskej reprezentácie, že nám drží palce a že to bude dobre. <laughs> takže, takže tak, ak by o to počúval, tak ho pozdravujem. Záverečnú rubriku 5 hokejových náj, sme z nej druhú polovicu podcastu. <laughs> poďme, poďme to uzavrieť, možno nejaký iba záverečný odkaz pre tých mladých chalanov, ktorí si toto vypočujú a už teraz dostali veľmi veľa informácií, ktoré verím, že ich posunú, ale ak by sme to mali fakt uzavrieť nejakým motom, ktoré sprevádza teba alebo nejakým odkazom pre nich? Ja by som možno povedal tak, alebo ja som sa vždy snažil riadiť niečím takým, že že ak je niečo, čo môžem urobiť lepšie, a tak by som to mal spraviť, tak to musím spraviť. Hej. To, to znamená, že, že aj chlapci, že bez ohľadu na to, kde sú a koľko majú rokov, že im odporúčam, aby, aby mali postoj yeah. podobný tomu, že, že ak sú veci, v ktorých sa môžu zlepšovať, tak proste musia to urobiť a mali by sa zlepšovať. Nie preto vyslovené, že, že budú profi hráči. Možno budú, ja im držím palce, ale určite nie každý môže byť ten profi hráč. Ale mali by to robiť preto, aby mali zo seba dobrý pocit. Hej, pretože ja hovorím, že dobrý pocit nám nepadá z neba. Aj keď sa zvonkom pozrieš a keď je slnko, tak je ti fajn, ale dlhodobo to nefunguje. Hej. Dlhodobo môžeš mať dobrý pocit zo seba, len vtedy, ak preto niečo robíš ak sa zlepšuješ v tých veciach. Aspoň mne to tak vždy fungovalo a to odporúčam aj tým mladým chalánom. No tak niekedy bez hľadu na to, či svieti slnko alebo prší, mám dobrý pocit, lebo ono by pršalo, aj keby som ho nemal. Presne tak, presne tak. Peter Bielik bol našim ďalším hostom. Ďakujem veľmi pekne, že si takto našiel čas a sprostredkoval všetky tieto informácie. Ďakujem Peťo, a ja veľmi pekne za pozvanie a pozdravujem.